Dobrý deň dnešného videa. Ideme robiť video. Hráme Fortnite. Volám sa takisto ako môj kanál. Preto som si robil môj kanál. A mamutka mi padla dobre. A keď mi dáte 50 odberateľov, budem robiť prvé naživo scénu. Budem naživo. Každú hodinku budem chodevať na streamy, dvakrát za týždeň, nejak tak. Dvakrát za týždeň, to mi stačí naživo. A nejaké urobím shorty. Také niečo budem sa starať o toto. A bude to dobré. Aj vy nech sa aj vytešíte a nech si pozeráte moje shorty a urobte si aj vy kanál, je to sranda. Je tu typek. Mŕtvý je. Viete, ako som dobrý? Potom, keď budeme robiť naživo, tak si niekedy zahrám s nejakým členom do Meeta, alebo nejakým, čo mi dá niekto. Nejaký člen, nejaký private a taký, že budem hravať s vami. A môžete si aj pozrieť moje shorty. Dúfam, že sa zabavíte a aj dáte si niečo aj pri tom. A je to sranda robiť srandy. Už asi neviem trafiť. A dajte mi 50 odberateľov. A keď nedáme 50 odberateľov, tak dáme aby sme mohli dať do konca roka 50 odberateľov. Zatiaľ ešte sú hráči 26 alebo som 3. A môžete ma ešte zdieľať môžete mi dať ešte odber na kanál na MGDUZO, tam niekedy tiež robím, ale teraz robí môj brat tam a tam sám robí. Ja som iba niekedy. A tam si môžete robiť. Dostal. Zabil som nejakého silného hráča. Dobre, ja. Tu čo je? A keď mi dáte 2 či 5 lajkov na toto video, tak urobím ďalšie video alebo shorty. Shorty robím aspoň 2-krát za týždeň, 3-krát, ako sa mi zachce.
Dostal som. Jasné. Teraz ma zabil taký boťak strašný. Bože. No nie som až taký silný, ale ja sa zlepším. A dúfam, že ma počujete. Lebo to nie je dobre, keď ma nebudete počuť. Budete počuť iba nejaký tu letí. Ja som blbý. Ja som mŕtvý, ja nemám ani. Jasné. Ja som sa zľakol aj a zabili kokos. Mám posledný reboot. Aspoň dáme tu top 4. Ja som blbý. Dostal. Dostal mŕtvý. Dostal mŕtvý. Som tretí, dobre. Som tretí a dajte mi tu veľa lajkov a som vám hovoril, že 15 dám odberať, či 50 odberateľov dám nejaký stream. Tak čaute.